prezentácii, to je dôležité, áno. Jarko, taká akurát som to videl. Áno, dobre. Tuto je troška chladnejšie. Začne? Ako sú začne? Vidíš, že vás ako správne evanjelíkov ťahá do toho kostola. Začneme, aby ste to dobre videli. A nie ma sa okrúhle výročie. Za 2 roky bude okrúhle výročie. Oni sa nám správni evanjelici, jasne, vysadnú sa. Takže toto je náš pán Farabiol, ktorý sa poznáte, čo ste nás pohostili. Vítajte u nás, veľmi sa tešíme. Dúfam, že cesta bola dobrá. Ďaká Bohu. Takže počasie si prajeme, aby nám vyšlo. A vítajte v našom kostole, teda asi budete chcieť niečo aj z histórie počuť v krátkosti. Bol postavený v roku 1905, kedy si teda tak po reformácii tu existoval cirkevný zbor a vtedy boli aj teda naše územie dnešného Slovenska bolo evanjelické, aj Piešťany boli v tom čase v 16. 17. storočí celé evanjelické, ako sa dozvedáme z dejín. No a používali sa, boli teda 2 kostoly. Potom v čase protireformácie cirkevný zbor zanikol a až v roku 1894 začal zborový kurátor Ernhard Kehler organizovať zborový život. Bolo tu len 14 duší, 14 evanjelikov a teda aj poslal biskupovi Friedrichovi Baltíkovi žiadosť o postavenie kostola. Toto sa podarilo zrealizovať v tom roku 1905, kedy bol aj posvetený. No a hoci na začiatku bolo pomerne málo tých našich cirkevníkov, tak cirkevný zbor sa rozrástol. Je to aj vďaka tomu, že ľudia sa sťahujú a prišli do Piešťan z mnohých iných kultov. A tak aj tento cirkevný zbor, málo kto je teda odtiaľto priamo aj rodákom, takže väčšinou je tvorený z prisťahovalcov, ale tak tí mladší už sa tu narodili. Ešte taká jedna zaujímavosť histórie, že sa tu liečila kedysi princezná Pavlína von Wittenberg a pri jej návšteve, že teda Piešťany sú aj kúpeľným mestom, boli teda zorganizované služby Božie a teda čo bol výťažok z ofery, keď sa poplatili výdavky, tak zostala jedna zlatka a hovorí sa, že potom si povedali, že z tejto zlatky bude kostol, čo sa aj stalo skutočnosťou. Že v tomto kostole sa dnes nachádzame, bol stavaný teda pre
menších kostolov evanjelických, keďže tých veriacich bolo pomenej, ale za to aspoň býva relatívne teda plný. Po nedeliach navštevujú nás kúpeľní hostia tiež, čo prichádzajú do kúpeľov. Dnes máme teda otvorenie kúpeľnej sezóny v rámci toho požehnania prameňov, takže na to vás srdečne pozývame. Tam budem ja požehnávať spolu aj s katolíckym dekanom, ktorý tu je. Obyčajne zvykne chodiť aj pán prezident Slovenskej republiky a potom sa ide v sprievode po moste a tuto na fotiparku je Dom umenia, kde potom pokračuje program, tam sa predstavujú rozličné organizácie, školy, súbory. Takže aj na toto vás pozývam. Verím, že strávime spolu pekný, požehnaný deň. Potom ešte budete tu obedovať a potom by sme vám aj ukázali aj zborovú knižnicu. Môžeme vás pozvať a trošku ešte zostať aj pri rozhovoroch. Teraz sme pre vás pripravili ale občerstvenie toho evangelovej sieni. Tá bola nedávno teda vysvetená a slúži nám na stretanie sa po bohoslužbách a stredtýždňové služby Božie, zasadnutie presbyterstiev, prípadne na iné účely, keď máme takto návštevy alebo rozličné vnútromisijné aktivity. Ak by ste chceli sa ešte niečo opýtať, môžete. Popoludní vás ešte chceme pozvať do Barnalogického múzea, kde je teda pripravený tiež výklad, ktorý bol ochotný poskytnúť pán riaditeľ múzea, doktor Krupa. Pán Farár naznačil, vlastne tento kostol bol postavili vlastne nemecký hovoriaci vlastne evanjelici, lebo tu bolo za Rakúsko-Uhorská prvý kurátor Edinhard Keller bol vlastne, to bol Nemec, aj vlastne Saská princezna Nemci to vlastne iniciovali to postavenie a vlastne z počiatku Piešťany boli len fíliou Vrbového, vlastne až do 48. myslím. Od 48. sú Piešťany samostatný zbor, ale medzi tým zase máme cerosirkev na Lehote, to je malá dedinka, nejakých 20 km od Piešťan, vzdialená, kde je 70 teda evanjelikov, je tam kostol a teda už nevyužívaná fara. No a vlastne od toho 45. roku vlastne boli 5 farári, pán farár je 6. od 2007. No, za éry predposledného vlastne pána farára prostredníka sa zbor rozhodol, že teda postaví si toto zborové centrum, lebo tuto kostol bol, ale fara bola asi 3 budovy ďalej odtiaľ, tam bola aj evanjelická fara, bolo to tak troška od ruky nešikovné a tie priestory už na tej fare nevyhovovali, tak zbor sa rozhodol, že postaví si zborové centrum. Tak v roku 2000 teda sa to zborové centrum, teda položil sa základný kameň a pán farár prostredník nám zobral. Dosť teda náhle, viac menej, dostal, myslím, mozgovú príhodu a dokonca v zahraničí, vo Švajčiarsku počas dovolenky, čiže vlastne zbor zostal bez pastiera s rozbehnutou stavbou. Prvé, čo sa samozrejme, tento kostol je stávaný na pohybových vázkych pieskoch. Takže tie trhliny, čo tu vidíte, čo nie celkom šikovne zakrývame, sú ako dôsledok toho pohybového podložia. Ono sa urobili v tom 2000 také limitáže
do základov po statickom posudku, takže momentálne tie základy by mali byť ako tak stabilizované, čo si aspoň dúfame, už teda je to ďalej nejak nepostupuje, však stavba, kde sú stavbanky, nepostupuje, áno. Je to stabilizované, takže potom sme sa teda pustili do stavby tohto centra, s tým, že tá naša pôvodná fara sa predá a kúpime teda za to na materiál, vlastne za predaj tej fary sa vlastne postaví to centrum, plus teda samozrejme zbierky a od cirkevníkov a pomoc od nemeckých cirkví. No len tam sa nám troška začalo komplikovať ten predaj tej fary a už polovica centra bola postavená a teraz roka do dva sme stáli, lebo teda nemali sme ďalšie financie a to bolo také najkritickejšie obdobie, keď vlastne sme chodili okolo horých múrov, ktoré vlastne chátrali a my sme mali zviazané ruky, nemohli sme nič ďalej s tým urobiť, no ale potom sa to, vďaka Božej milosti sa to rozbehlo. Podarilo sa tu predaj tej fary dotiahnuť do konca a aj teda samozrejme sme si požičali od cirkevníkov pomerne veľké čiastky, takže sa to nakoniec dokončilo. Nie celkom, to je to zborové centrum, teraz táto, akože to, čo ste prechádzali. Potom sú priestory, to vám ukážeme, mládežnícke priestory dole. Na poschodí máme ešte ubytovacie priestory, tak jak v Luhačoviciach, takým štýlom. A zatiaľ tam býva tam ešte pán Fara s manželkou v takom provizóriu, lebo tá farská časť, teda farský byt nebol vlastne dokončený. Až teraz vlastne akurát to dokončujeme, tiež teda vďaka jednej americkej rodine, ktorá nám poskytla nejaké pomerne slušné finančné prostriedky na dokončenie teda toho farského bytu, takže teraz sme akurát v štádiu prípravy na kolabráciu, takže budeme radi, že pán Fara sa presťahuje do tých nových priestorov, už teda kompletnej farskej budovy a vlastne tie priestory, ktoré teraz vlastne budeme môcť používať na ubytovanie pre príležitostných ubytovaní, alebo chceme tu aj uvažovať o zriadení takého evangelického internátu, bo máme tu aj nejaké vysoké školy, sú tu aj teda stredné školy, že by prípadne takto sme použili tie priestory. No, takže to je dôležité. No, takže mne sa páči teda takto. Najvyšší program teda je o tej 10. však máme nakoniec času, ale o 10. teda je to požehnanie tých prameňov. To je asi nakúpenú mostu, čiže takou ľahkou pôdzou, tak povedzme 20 minút až pol hodina, teda pokiaľ cestou si môžeme poukazovať aj nejaké pamätihodnosti, alebo teda ukázať vám Piešťany. Podľa program potom o pol 11. vlastne začína ten sprievod, ktorý povedie taký chlapské otvorenia kultúrnej sezóny. On vychádza tak či tak z toho kúpeľného ostrova, prechádza pešou zónou Piešťan, zatáča sa zase k domu umenia, tam zase na schodu domu umenia býva takéto slávnostné otvorenie, čiže to bude do tej, povedzme, do tej pol 12. Ja se zase našel. Takže co A ne, já to mám jako takovou, že prostě chci něčím dělat. Každé sa to mení. Trošku tie budovy zvonku opravia, už sa nedá. je veliké, nebo jde okolo. Tady tam taky sedí taky.
No to je asi pan majitel, ne? Požární ochrana. Tento sa dá úplne. To sa nemá zhazky. Otvorenie kúpeľnej sezóny, v tomto náš prezident Slovenska. To je podobný jako to. Ešte je tam voľné miesto. Tak to nebude. V časoch najslávnejšieho kráľa Kolomana, ktorého Boh naplnil nekonečnou milosťou svetskej aj večnej slávy, za osvieteného muža ostrihomského arcibiskupa Vavrinca, som ja, Godefrid, opát Zoborského kostola, v pokoji vlastnil všetky majetky a ľudí tohože kostola, upokojené po vzbure zapríčinenej vojvodom Moravanov o tom. Spomínané majetky som s veľkým úsilím zjednotil a ľudí svojho kostola, ktorí sa odvážne vyhlásili za slobodných, podľa spravodlivosti tomuto kostolu znova navrátil, za pomoci spomínaného kráľa a spomínaného arcibiskupa Vavrinca a iných kniežat a hranice spomenutých majetkov som dal preskúmať veľmi starostlivo od skúsených ľudí, ktorí zaznačili akékoľvek pochybnosti o týchto majetkoch, aby sa vyhlo akýmkoľvek chybám. Vážený pán primátor mesta Piešťany, pán generálny riaditeľ liečebných kúpeľov Piešťany, vaše excelencie, veľvyslanci jednotlivých krajín, vážení predstavitelia katolíckej a evanielickej cirkvi, zástupcovia Národnej rady Slovenskej republiky, obyvatelia a návštevníci Piešťan. V roku 2013 si Piešťany pripomínajú 900. výročie prvej písomnej zmienky. Vďačia za to Zoborskej listine z roku 1113, ktorá sa aj napriek krušným chvíľam stredoveku zachovala v Nitre. Tento vzácny kus pergamenu, ktorý vyhotovili v benediktínskom kláštore svätého Hypolita na Zobore a vďaka krátkej zmienke v tomto dobovom dokumente, citujem,
Medzníkom dediny Trebatíc oproti Piešťanom je hruška, druhým medzníkom oproti Kocuriciam je dub a posledný medzník je v zaniknutej dedine Kunós, koniec citátu, sa mesto Piešťany zaradilo medzi asi 70 slovenských obcí s dokázateľne najdlhšou históriou. V tomto pre Piešťany tak významnom roku sa opäť stretávame pri tradičnom obrade posvetenia liečivých prameňov, ktorým chceme vzdať Bohu slávu a vďaku za dar, ktorým obdaroval naše mesto. Na pódiu vítam spevácky zbor slovenských učiteľov, ktorý nám v úvode zaspieval skladbu Duch národa od Eugena Suchoňa. Teraz zaznie skladba To deň Jána Levoslava Belu. O príhovory prosím primátora mesta Piešťany, pána Rema Čikuta a generálneho riaditeľa slovenských liečebných kúpeľov Piešťany, pána Klausa Pilca. Vážený pán minister, vážený pán predseda samosprávneho kraja, excelencie, poslanci mestského zastupiteľstva, vzácni hostia, milé dámy, páni. 22. ročník otvorenia letnej kúpeľnej sezóny máme možnosť osláviť spolu s 900. výročím nášho mesta. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na toto krásne podujatie, ktoré vrcholí dnešným dňom a počasie, ktoré nám Pán Boh dá dnes, verím, že prispieje k skvelej atmosfére našeho mesta. Verím, že si nájdete chvíľku pre seba, chvíľku na účinkujúcich, ktorých si vypočujete, ktorých máte možnosť či už na Kúpeľnom ostrove alebo v hudobnom pavilóne v meste vidieť, vám prispiejú v lepšej nálade. 900 rokov je veľká doba. 900 rokov sa naše mesto snažilo
a vychovávalo sa k pohostinnosti, tolerancii a hlavne k otvorenosti. A stali sme sa mestom bez bariér, kde ľudia bez rozdielu farby pleti, náboženského vyznania, politického vyznania sú vždy vítaní. To si vážim najviac za éry 900 rokov, že sme sa dostali tam, kde sme. Za to vám všetkým ďakujem a verím, že aj dnešný deň bude plný tolerancie, dobrej nálady a pohostinnosti. Vítajte v Piešťanoch. Vážený pán minister, pán predseda, milé excelencie, milý pán primátor, vážení dámy, vážení páni, milí hostia. Otvoriť kúpeľné sezóne pre mňa tentokrát to urobím po 7. Piešťany nie sú len snad ako príjemné mesto, nádherný prírodu, ale samozrejme náš zlato, bahno a termálnu vodu. Vyskúšajte si aj naše procedúry. Tento rok naša sezóna vyzerá už veľmi dobre a to tiež díky vám, že vy ste išli do celého sveta a rozpracovali ste o našich úspech v medicíne aj v liečení. Vážení dámy, vážení páni, veľký prosbu, majte sa moc pekný dneska. Ten program, ktorý pán primátor s svojím tímom pripravili, je fantastický a vrátite si tu na Kúpeľný ostrov aj tento rok a prajem vám príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne. Skladba Sviatok Slovenska Jána Levoslava Belu zaznie opäť v podaní speváckeho zboru slovenských učiteľov. Piesňou svetou preveselo,
Nasleduje požehnanie kúpeľných prameňov a tak prosím veľa dôstojného pána dekana Františka Bačíka, farára farnosti svätého Štefana v Piešťanoch a zborového pána farára Branislava Dolinského, zástupcu Evanielickej cirkvi Augsburského vyznania v Piešťanoch o slávnostný akt požehnania prameňov. Vážený pán minister, pán predseda, vaše excelencie, pán primátor, pán generálny riaditeľ kúpeľov, drahí hostia. Dnešný deň je významný pre toto mesto, pre mesto Piešťany, ktoré v tomto roku, ako sme počuli v úvode, slávi 900 rokov prvej písomnej zmienky a zároveň dnes slávnostne otvára kúpeľnú sezónu. A my všetci sme tu dnes prítomní, aby sme sa zúčastnili na jednej strane na tejto slávnosti, a na druhej strane si uvedomili veľký dar, ktoré toto mesto nesie. Dar, ktorý je od Boha. Dar liečivých prameňov, ktoré pomáhajú po stáročia mnohým. A zároveň je to priestor, ktorý si aj naši predkovia vybrali a prežívali tú hodnotu svojho života. Prameňom života je Boh. Boh, ktorý stvoril svet, Boh, ktorý daroval človeku život a daroval mu aj ostatné stvorené veci, aby ich dobre, správne, rozumne používal. A ľudská bytosť, obdarená rozumom, hľadá tieto stopy Božieho daru v stvorených veciach. A táto voda, stvorená Bohom, je pre nás práve týmto darom, ktorý sme objavili a ktorý ponúkame mnohým ľuďom, aby sa im uľavilo v bolestiach, aby nachádzali zdravie a posilu pre svoj život, ktorý je poznačený aj utrpením, chorobou a zároveň aj únavou. A tak tu všetci nachádzame práve túto Božiu stopu. Benedikcio, požehnanie, je vyznanie Božej moci a zároveň ďakovaním za štedrosť, ktorú Boh vložil aj do tejto vznešenej látky, ktorou je voda. Voda, ktorá očisťuje, voda, ktorá dáva život. Ježiš Kristus, ten, ktorý je prameňom života, sám, ako môžeme čítať v 5. kapitole Evanília svätého Jána, keď pri ovčej bráne v rybníku Betsata mnohí očakávali, kým sa zvíri voda. Boli to také kúpele, ktoré poznáme zo Svätého písma. Aby tam prvý vstúpil a bol uzdravený, tak tam bol 38 rokov chorý človek. A Ježiš Kristus je viac ako tá voda. Hovorí, vstáň a choď. A aj my v tejto veľkej viere chceme dnes požehnať všetky pramene tohto ostrova. A chceme zároveň aj zaželať nám všetkým hojnosť, zdravia a pomoc aj v tomto meste. Máme tu mnohých ľudí, ktorí svojim cítením, svojim povolaním prichádzajú, aby napomáhali tomuto dielu. A preto sa dnes vhlbme aj v tomto tajomstve a nech aj tento dnešný deň je pre nás znova takou výzvou hľadania dobra, spoločenstva a toho zdravia nielen tela i duše, ktoré všetci tak potrebujeme. Teraz poprosím aj evanjelického pána farára o čítanie Božieho slova. Vážení predstavitelia politického a spoločenského života
vážený pán primátor, vážený pán riaditeľ slovenských liečebných kúpeľov Piešťany, vysokodôstojný pán dekan, vážení spoluobčania, vzácni hostia, bratia a sestry. Počujme slovo Božie tak, ako je napísané v knihe Skutkov apoštolov 4. kapitole takto. Na druhý deň zhromaždili sa poprední mužovia, starší a zákonníci v Jeruzaleme. Postavili apoštolov Petra a Jána do prostriedku a vypytovali sa: akou mocou a v mene koho ste to učinili, že bol uzdravený chorý človek? Na to Peter, naplnený Duchom Svätým, odpovedal im: vodcovia ľudu a starší, keďže nás vyšetrujete dnes pre dobrý skutok na nemocnom človeku, ktorému zmocneli nohy a kĺby a bol uzdravený a chodí chváliac Boha, vedzte teda vy všetci, aj všetok ľud izraelský, že tento človek stojí pred vami zdravý v mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali, ale Boh ho vzkriesil z mŕtvych. Toto je ten kameň, ktorý ste vy stavitelia zavrhli, ale ktorý sa stal uvoľným kameňom. A nie to spasenia v nikom inom, lebo nebolo dané pre ľudí iné meno pod nebom, ktorom by sme mali dôjsť spasenia. Potom sa modlili: teraz, Pane, svojim služobníkom pomáhaj smelo vyznávať Tvoje slovo, vystierajúc svoju ruku, aby sa uzdravovania, znamenia a zázraky diali menom Tvojho svätého služobníka Ježiša. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, Ty si uzdravoval mnohých chorých, chromých, nevládnych. Ty môžeš aj dnes povedať to mocné: vstaň a choď. Ty si stále ten istý. Pripomínaj nám svoj sľub, že svojich nikdy neopustíš. Dodaj chorým, ktorí sa do týchto našich kúpeľov prichádzajú liečiť, potrebnej trpezlivosti a aj vo viere stálosti. Buď na pomoci a obdar láskou aj tých, čo sa v kúpeľoch starajú o chorých a liečia ich. V Tebe je aj odpustenie hriechov a uzdravenie od duchovných chorôb. Ďakujeme, že nás vykupuješ od smrti večnej a moci diabolskej. V Tebe je aj spása a večný život, ktorý si nám vydobil svojim umúčením, smrťou a slávnym vzkriesením. Daj, aby sme za Tebou prichádzali a hľadali u Teba pomoc, potešenie, uzdravenie, ale i duší našich vykúpenie. Prosíme ťa, požehnaj i prácu cirkvi. Svojou milosťou buď prítomný i svetskej vrchnosti, aby sa podľa Tvojej vôle starali o dobro a prospech obyvateľov našej krajiny, aby sa všade šírila spravodlivosť a odstraňované bolo každé zlo. Daj, aby sme žili v pokoji a jednomyselnosti a požehnaj každé dobré dielo. Sprevádzaj tých, ktorí do nášho mesta prichádzajú hľadať uzdravenie i odpočinutie. Naši hostia prišli dnes, ale budú iste prichádzať i po ďalšie dni. I náš cirkevný zbor má v tento deň na návšteve bratov a sestry z Uherského Hradišťa Luhačovíc, ktorých sme prednedávno aj my navštívili, aby sme kráčali po stopách našich vierozvescov Cyrila a Metoda. Aj oni sú teda dnes medzi nami, tak ako aj zástupcovia ďalších družobných a iných miest. Teba chceme všetci spolu osláviť. Dopraj nám prosíme krásny deň, príhodné počasie
aj keď si to nezaslúžime. Nech voda, ktorú si Ty stvoril, ktorá nás i zem napája a lieči, slúži všetkým k úžitku a požehnaniu. Amen. Teraz sa spoločne môžeme pomodliť modlitbu, ktorú naučil Ježiš Kristus nás všetkých a ktorá nám hovorí o ľudských prosbách, ale zároveň o nasmerovaní k tomu, ktorý dáva všetky dary. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Modlíme sa. Velebíme ťa, Pane, všemohúci Bože, že si nás v Kristovej živej vode našej spásy milostivo požehnal a vnútorne obnovil. Požehnaj tieto pramene liečivej vody a daj, nech nás obmytie touto vodou obnovuje a lieči na tele, aby sme obnovení mladosťou ducha a silou Ducha Svätého kráčali stále v novosti života skrze Krista, nášho Pána. Amen. Naša spoločná modlitba vstúpila pred trón Hospodina. Preto aj ja, služobník Boží, mocou svojho úradu, požehnávam tento prameň liečivej vody i vás. Nech sa pri nás a pri všetkých, ktorí budú túto liečivú vodu piť a v nej si liečiť svoje unavené telo, naplnia slova písma svätého. Hospodin posilní ti kosti a budeš ako zavlažovaná záhrada, ako vodný prameň, ktorého vody nesklamú. Požehnávam vás v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Spevácky zbor slovenských učiteľov na záver zaspieva skladbu Eugena Suchoňa Aká si mi krásna.
Vážené dámy, vážení páni, ďakujem vám, že ste svojou účasťou obohatili posviacku Piešťanských prameňov a pozývam vás i na ďalší program otvorenia letnej kúpeľnej sezóny v Piešťanoch, ktorý pokračuje s prievodom k Domu umenia. Zároveň vás chcem pozvať na kultúrne podujatia, ktoré sa konajú počas tohto víkendu v rámci tejto udalosti. Prajem vám krásny kultúrny a spoločenský zážitok. No jasné, vidíš, tam je oný znak. Toto je začátek. A Volga už. Kolik hodin? Veteráni.
Monika, poď. A teraz mala ísť potom 5. Tam je... O, môj Mirova. Předáme léto dneska. Môžeš potom, tak ty to budeš ešte ďalej robiť. Teraz, ale to je maličké. Aj čas, to je Páči sa, narodenicu, príďte. No dobre. Ahojte. Povedie prísť na krmník. Teraz nemáme, ale však poniesieme si zo voda na tým. Budú, neboj sa, oni sú navyknutí. Ani hovnou. A když ne, tak se trefí.
teď. Ale chyť se trochu. Jo? Já ti nemůžu pustit, spadne. No. Tam se snad. Pohádky si vypráví, víš, a ty jsme poslouchali on. Pojď, mami, pojď! Gábi, pojď, máš na to! Pojď, Gábinko! To jsou takový souměrný slupance. Gábi, pojď, já už tam pro tebe nepůjdu, druhou stranu mít mokrou nechci. Ono je to docela nepříjemný. Dej hlavu pod to! Gábi, ty to podběhneš, ty jsi malinká. Pojď, Gábi. No a mami, teď se ukáž. Už samotná. To jsou akrobatické koučky. Už tam hučí ten větr. Se tam nechce, ne? No vypadá docela vyděšeně. Jsme to viděli. Jo. A tam normálně na ten plavický hodili holky. Normálně se vrhli tam. A teď ona tam samozřejmě ležela. Při každém pokusu o zvednutí se a to prostě pak jí vytáhli to už krvácelo. Ale jak tam co ty je, jo? No ona vždycky se pokusila. Asi jo. Taky, počám podívat. Pojď se. Tady je pro děti. To je dětská besiedka. No, to je koberce pro děti. No to je krásné pro děti. Gábinka, kde je Gábinka? Ty tam odběhla, ale no běžte tam, ten koberec. Je to aj také ekumenické trošku, že zvedovanie ulici. Tu majú ping-pongový stôl, niekedy si zasajú, niekedy pozeráme aj niečo. Výkladom, majú aj kapelu. Stoličky si natierali sami, takto pestro. Ale jaké si to mají, jo? No právě.
Môžete ísť aj ďalej. Dobre. Stačí tak. Trošičku, keby ste sa posunuli. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Teším sa, že vás vidím. Som rád, že ste prišli do našej knižnice. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán farár? Áno. Teším sa. To učiteľ vo Podozorca, pán bratov. Takže, milé sestry a milí bratia v Kristu Ježiši, dovoľte, aby som vás v mene nášho cirkevného zboru Ašbulského vyznania v Piešťanoch čo najsrdečnejšie privítal v našej zborovej knižnici. Základy tejto zborovej knižnice položil ešte pán farár Dlháň, ktorý tu pôsobil v našom cirkevnom zbore od roku 1949 do roku 1953. Teda pomerne krátku dobu tu pracoval, ale jeho práca bola veľmi požehnaná, najmä s mládežou. Mal úspechy teda, a predstavte si v tom čase, vtedy keď to bolo, za bývalého režimu. A tak práve možno práve preto, že tá práca s mládežou sa mu darila, tak žiaľ Bohu, teda v roku 1953 tento spomínaný pán farár Dlháň musel z nášho cirkevného zboru odísť, pretože mu bol zobraný štátny súhlas a zanechal za sebou okrem množstva všelijakých aktivít s našimi cirkevníkmi, ponechal po sebe teda aj základy tejto knižnice. Vtedy knižnica mala okolo 400 alebo 500 kusov, bola umiestnená len také jednoduchej školskej skrini vo farskej budove, tu nedaleko teraz je to tuším pod Párovcami, tam bola fara. No a teda základy položil on. Samozrejme väčšina to boli teologické knihy. Potom aj za pôsobenia ďalších farárov, ako bol Kubica, alebo aj brat farár Prostredník, ktorý zase prišiel s myšlienkou vystavať toto zariadenie, túto budovu. Takže aj za ich pôsobenia knihy pribúdali a keď sme sa my sťahovali sem do tejto novej budovy, do týchto priestorov ako knižnica, tak sme mali možno okolo 1000 kníh. To gro to boli vlastne tie teologické, ktoré pochádzali ešte zo starej fary. A dnes evidujeme tu 2960 kusov kníh, takže postupne teda sa táto knižnica rozrastá a aj sa využíva. V prvom rade sa využívajú knihy s tematikou náboženskou, ale máme aj knihy s tematikou svetskou, pochopiteľne. A takto sme ich zadelili, ako tu vidíte. V tejto časti tu sú slovenské a české autory. Českých autorov samozrejme sme zaradili medzi našich slovenských, pretože my sme skutočne bratia a sestry. Aj napriek tomu, že sa republika rozdelila, ale teda, a možno aj z nejakých iných dôvodov, proste tu sú autori slovenskí a českí, ďalej sú zahraniční autori, potom tam máme ešte stále zahraničných autorov a celkom prihokne, tak ako je to aj naznačené, potom teologická literatúra, novšia, a tam v tom rohu, tam je tá staršia teologická literatúra, potom je naučná literatúra, poézia, filozofia a cudzojazyčná literatúra. Tu cudzojazyčnú literatúru máme v angličtine, v nemčine, v maďarčine, v poľštine a myslím, že voľačo hádam aj vo francúzštine. Jednu jedinú knižku máme v rómskom jazyku napísanú, tá je teraz požičaná, takže žiaľ Bohu, tu vám nemôžem ukázať. No a potom tu máme okrem kníh aj učebnice náboženskej výchovy, jednak staré, ktoré sa už dávno nepoužívajú, ale my si ich vážime a proste sa nejak tak máme snahu ich nejak zachovať aj pre ďalšie generácie. Máme aktuálne učebnice náboženskej výchovy, ktoré sa teraz používajú na školách.
máme vysokoškolské skripta, teologické pochopiteľne, evidujeme nejaké tie moderné didaktické pomôcky pre vyučovania náboženskej výchovy, ako sú rôzne kazety, CDčka, DVDčka a podobne. No a čo sa týka využitia, tak pochopiteľne v prvom rade túto knižnicu využíva úplne, samozrejme, určite by ste vedeli hneď povedať, kto to je. Je to náš verebný pán farár Dolinský, ktorý teda, vďaka Bohu, už tu pôsobí, neviem presne, pekných pár rokov, či 8, alebo koľko, neviem presne, na tom nezáleží. A teda ju efektívne využíva pri príprave svojich kázní. Okrem toho bývame v stredu, každú stredu okrem školských prázdnin, pred týždňovými službami Božími otvorení. A tedy tu mávame nejakých tých čitateľov, čo myslíte, veľa alebo málo? Určite málo, žiaľ Bohu málo, pretože je taká doba. Dneska má knižnicu každý doma. Ďalšia vec, dnes je veľa rôznych iných prameňov informácií, moderných, takže po tej knihe siahame oveľa menej často, ako sme siahali po nej voľakedy dávnejšie, ale napriek tomu každú tú stredu máme tu aspoň nejakých 2-3 verných čitateľov, ktorí chodia, ktorí si teda vypožičiavajú a čestne tie knižky aj pochopiteľne vracajú. Pre našich mládežníkov sme k dispozícii len tak sporadicky, nepravidelne, ale piatok večer, keď sú tu, tak občas tu aj ja bývam, prípadne keď by mi náhodou oznámili, že majú záujem, tak pochopiteľne prídem. Ale celkom normálne, teda pravidelne som chcel povedať, nie ani normálne, ale pravidelne, každú stredu sme otvorení. Pochopiteľne Biblia svatá napríklad, ale to je novšia, tam už nová je písaná. A táto tu by mala, tam býva zatiaľ pán farár manželkou. Ak pán Boh dá, tak čo chvíľa by sa mal vzťahovať do definitívneho bytu, to je provizorné, a potom tieto priestory cirkevný zbor bude tiež využívať na ubytovanie hostí. Okrem tohto teda tu, okrem týchto priestorov máme tu 3 izby na ubytovanie. Tejto tu býva jedna pani doktorka, takže tu nebudeme vyrušovať, ale vám otvorím vlastne to otvorené. Tu si pozrieme, to sú 2 izby. Tu je kuchynka. Nie, pardon. Nie, to je sklad. Tam se zadíváme. Táto plazička. Že už zavří, takže se voda nedostane zpátky. No to se... No, pak ještě... Hlavne by sa vám zarúbila, hlavne by ste prišli niekde. Ale vážne, v kúpeľom by ste sa mohli liečiť a tu by ste mali lacné bývanie. Já vím, to je úžasné úplně. Ono se občas viděla chyba. No, pár úžasné. Jdeme putovat zase, ať se můžou další podívat. To je perfektní. Už jenom kvůli tomu sprchovenku. No, perfektní. Sa ešte sťahovalo, sa pracovalo, tak... Tá prvá archiválna skupina, to sú tieto staré knihy, listiny, ešte väčšinou v maďarčine písané, pretože do tej prvej skupiny patria tie archiválie, ktoré sú dátumom označené do 28. októbra 1918, kedy sa rozpadla Rakúsko-Uhorská monarchia, tak to je skupina B a všetky ostatné skupina A. A tieto tu, tá skupina B, teda tá staršia, to sú väčšinou skutočne naozaj písané buď v maďarčine alebo v nemčine, pretože teda ešte v tom období,
keď sme patrili do Rakúsko-Uhorska, tak slovenčina síce bola, existovala, ale nebola štátnym jazykom, takže sa písalo aj v Piešťanoch po maďarsky, prípadne po nemecky. Na Tumaku, potom Barlagus, Hazík, Dlháň, toto je ten Dlháň, tu máme u každom teda materiály, historické dokumenty. To je ten, ktorý teda založil tú knižnicu, ktorý teda bol potom nútene, musel z Piešťan odísť. Aj teda položil základný kameň tejto budovy, ale žiaľ Bohu po krátkom čase potom umrel, takže už potom sa samotná stavba realizovala až po jeho smrti. Aj to musí byť nápad, viete? Je, teď už. Podívejte se na mě. Tak to je bedle. On skladal aj básne a vlastne urobil takú propagáciu piešťanských kúpeľov. A jedna tá báseň začínala slovami Saluberime Pistiensis terme, je to nápis aj na priečelí skleneného mosta. A teda to znamená uzdravujúce piešťanské kúpele. A preto sa stal aj takým významným pre Piešťany, lebo urobil vlastne kúpeľom aj takú reklamu touto básňou. No a my sme si ho aj nie tak dávno pripomínali a po ňom je nazvané napríklad aj sídlisko, ale tiež liečivý prameň a práve tu je jeho socha. Bol rodákom z Benešova tiež a je to tam aj napísané. Tu bývam a neviem, že je to tam. A ja som hľadala pomník. Nie, to je... Lipa. Tam je aj teda napísané Lipa Tomáša Garrigua Masaryka zasadená v roku 1921 pri návšteve prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka v Piešťanoch. Mal tu takú životné veľkosti sochu. A tu je Zobrali odtiaľ to preč. Masaryk hry na sochu. Nie, Winter. Winter. Kde si ho? Spíš ako nejakého roku. Poznáte. A možno si už tam zaspievate. Počkaj, Miki. je budova a prvá expozícia vznikla v roku 1928 a bola zameraná na národopis. Potom v roku 1933 bola expozícia zmenená, reinštalovaná, získala taký vlastivedný charakter. No a táto expozícia, ktorej sme dnes, je výsledkom teda takého vývoja toho múzea, zbierkotvornej činnosti a budovania expozícií
v tých posledných rokoch, ja neviem, 30-40 rokoch. No táto miestnosť je akoby taká úvodná, je tu mapa Slovenska, na ktorej sú vyznačené jednak kúpeľné mesta alebo kúpele, miesta výberu minerálnych, termálnych prámeňov. Pochopiteľne tam mapa je do istej miery schematická, alebo tak zjednodušene môžeme povedať, že z územia Piešťanského okresu. Aj keď teda sú tu niektoré nálezy, ktoré sú tu vystavené, nie sú priamo len z okresu, sú aj z iných lokalít. Keďže Piešťanská muzeálna spoločnosť, ktorá založila múzeum, oni zbierali archeologické nálezy aj napríklad z Abrahámu alebo z Iže, teda južného Slovenska. Bolo to dané tým, že kto im aj čo daroval do tých zbierok v tom medzivojnovom období. No, také unikátne nálezy sú aj nálezy pozostatkov právekých zvierat. Jedným z nich je napríklad lebka, mamuta a teda mamutí keľ, čo je nález Boroviec. Je to naozaj unikát, je to jediná taká zachovaná lebka mamuta zatiaľ nájdená z územia Slovenska. Takisto pochádza tento nález z dedinky Borovce pri Piešťanoch. Takisto sú tam ďalšie nálezy, ktoré sú jednak z ľavej, ale aj z pravej strany Váhu, teda z ľavej strany z obcí Bánka, Moravany nad Váhom, Ducové, z pravej napríklad z Dráhoviec alebo z Krakovian. V tej prvej vitrinke si môžete všimnúť aj teda kópiu moravianskej Venuše, tam v tej poličke úplne vpravo hore pri tom náhrdelníku. Je to kópia, teda originál je v zbierkach Archeologického ústavu v Nitre. Je to soška vlastne plastika ženy vyrezaná z mamutieho kla. Je to najstaršia známa, zatiaľ jediná teda takáto plastika z územia Slovenska. Okrem toho teda sú tam vystavené aj kamenné nástroje, sú tam potom kamennej z obce Veselé. Je to zo starých výskumov archeológa Vojtecha Budinského Kríčku, čo bol vlastne zakladateľ Archeologického ústavu na Slovensku. Ten bol najprv sídlil v Martine a potom až v Nitre. No takisto sú tu veľmi pekné nálezy, najmä keramiky z doby bronzovej, z opevnenej osady, ktorá bola preskúmaná čiastočne vo Veselom. Sú tu nálezy z pohrebísk ako z Krakovian, z Bánky, z obce Bánka, z Ducového. A veľmi pekná je aj zbierka rímskych mincí a takých rímskych nálezov v tejto plochej vitrinke a na konci tejto miestnosti, ktoré pochádzajú z Karmunta. Sú to nálezy, ktoré múzeu venoval zakladateľ múzea vlastne Imrich Winter. No takým unikátom sú nálezy z doby rímskej, na čo by som vás chcel upozorniť. Sú to nálezy v týchto troch vitrinkách. Sú to nálezy z dvoch bohatých alebo kniežacích germánskych hrobov z mladšej doby rímskej z 3. začiatku 4. storočia, ktoré boli objavené v obci Stráže, dnes súčasť obce Krakovany, nedaleko Piešťan. Tieto hroby sa našli náhodne pri ťažbe hliny v miestnej tehelni v rokoch 1933 a 1939. Veľká časť nálezov sa strátila, alebo respektíve si to rozobrali títo nálezcovia, najmä nálezy z drahých kovov, len časť sa dostala do múzeí. Najviac týchto nálezov je v našom múzeu, pretože ich zachraňovali členovia Piešťanskej muzeálnej spoločnosti, ako napríklad pán Ernest Opluštil alebo Václav Vlk, český archeológ Jiří Neústupný, ktorý spolupracoval s muzeálnou spoločnosťou v medzivojnovom období, a už spomínaný Vojtech Budinský Kríčka, ktorý je tu na fotografii už ako teda starý pán, ale samozrejme v tých rokoch bol mladý. Môžete si pozrieť nádherné bronzové, strieborné a sklené nádoby, krásnu teda túto trojnožku s tou bronzovou nádobou. Môžete si pozrieť ukážky šperkov, najmä spony, ktoré sú zo striebra, zo zlata alebo pozlátené. Takisto si môžete pozrieť nádoby teda z hliny, napríklad veľmi pekný taký tanier plochy z tej červenej farby, to je tzv. Keramika terra sigillata. Našla sa tam aj takáto spoločenská hra, ktorá sa tam dostala z rímskeho prostredia, ktorá sa hrala niečo také ako dáma, alebo Rímania mali takú hru lúpežníci.
Veľmi pekný súbor sklených nádob, ktoré sa podarilo teda zrekonštruovať. Sú to dve sklené fľaše a súbor takých 5 sklených misiek, ktorý slúžil na pitie vína. Takisto sú tu ďalšie bronzové nádoby, ktoré slúžili na podávanie vína, také naberačky, sítka, toto víno obsahovalo také rôzne drobné čistoty z hrozna vtedy. Veľmi pekná taká kanvica, zdobená vlastne takým fantastickým zvieraťom hore. Že sú to naozaj unikátne nálezy nielen v rámci Slovenska, ale aj v rámci Európy. Niektoré boli vystavené aj na výstave v Nemecku a boli tam aj reštaurované, ako napríklad to rímske sklo. Môžete si pozrieť záber z reštaurovania aj na fotografii v Lidzi. Mala také dve nádherne zdobené, také ploché uši, ktoré nálezcovia zrejme odlomili, asi ich rozdelili. V blízkosti Piešťan by som povedal, takže boli preskúmané viaceré také významné lokality z 8. alebo 9. storočia. Jednak to bolo také nížinné hradisko Pobedím, pohrebisko v Borovciach, no a okrem toho bolo preskúmané teda takéto sídlo veľmoža z 9. storočia na vrchu Kostolec pri dedinke Ducove, tu to máte vyznačené. Je to vlastne na ľavej strane Váhu, od Piešťan smerom na sever. Je to vlastne na takom výbežku Považského Inovca do nivy alebo roviny vytvorenej riekou Váh. Teda ten areál bol rozdelený na také 3 časti, ako to interpretuje autor výskumu pán profesor Alexander Rudkaj. Na časť teda sakrálnu, kde bol ten maličký kostolík, tu ho vidíte, okolo teda sa pochovávalo. Na časť takú, kde bývali tí obyvateľia, ktorých nebolo veľa, teda údajne len členovia tej družiny, veľmoža a rodina samozrejme jeho. No a potom bola taká časť ako hospodárska, kde teda boli určité zvieratá, mali konie a podobne a takú hospodárskú časť. No, celé to sídlo bolo opevnené dreveným opevnením, takzvanou palisádou. Z tej najprístupnejšej strany bola aj vykopaná priekopa a bol vlastne taký hlinený násyp, vál, ktorý bol tu na už v práveku, lebo tu bolo pôvodne hradisko z doby bronzovej, ktoré tiež bolo teda preskúmané počas týchto výskumov, ale potom oni ten práveký vál využili a postavili na ňom ešte drevené opevnenie. No, okrem toho teda po zániku tohoto sídla, ktorý sa uvádza tak niekedy začiatkom 10. storočia alebo v prvej polovici 10. storočia, sa tu stále pochovávalo, čiže boli tu aj mladšie hroby. V týchto mladších hroboch takisto boli rôzne nálezy ako mince alebo také drobné šperky, ktoré mali títo pochovaní pri sebe. A takisto veľmi pekné nálezy boli teda v tých veľkomoravských hroboch, boli tam strieborné také tie typické šperky, ako záušnice, gombíky, boli tam súčasti výstroje bojovníkov, bola to zdobené ostrohy, rôzne kovania, podobne, boli tam nejaké také osobné veci a takisto napríklad náhrdelníky zo sklenej pasty, jeden z nich teda je tu vystavený. Tieto nálezy z Ducového my máme len maličkú ukážku, pretože ten materiál je uložený v Nitre na archeologickom ústave, keďže archeologický ústav v Nitre realizoval tento výskum. No, rotunda teda bola postavená z kameňa, bola omietnutá, vnútri pravdepodobne boli aj nejaké figurálne maľby, dokonca ako sa usudzuje podľa tých zlomkov. Táto rotunda neslúžila, alebo tento kostolík, pre nejakú širšiu oblasť, pretože to bol vlastne kostolík, ktorý navštevovala teda zrejme len rodina toto veľmoža, takí tí členovia tej bojovníckej družiny, čiže nebol to kostol určený teda tej nejakému širšiemu územiu alebo tomu obyvateľstvu okolia. Bol to kostolík, ktorý vlastne slúžil obyvateľom tohto opevneného sídla. No. Potom v tom stredovekom období tie stredoveké hroby boli označené aj takými kamennými jednoduchými náhrobkami alebo len kameňmi poukladanými alebo takými vstýčenými takými kamennými stélami. No zaujímavé bolo, že ten rieka Váh niekedy tiekla bližšie k tejto lokalite, čiže
Boli tu dôležité ako brody cez Váh, bola tá poloha veľmi dobre vybraná, pretože je tam nádherný výhľad do údolia Váhu, teda oni mali prehľad o tom, čo sa v tomto údolí deje. A takisto aj sa usudzuje, že názov teda dedinky Dúcové, že môže byť odvodený od slova dux, teda vojvoda, takže z latinčiny, čiže možno, že aj naozaj je tomu tak. No, tie ďalšie archeologické výskumy alebo prieskumy ukázali, že v okolí boli teda osady, ktoré zásobovali toto sídlo jednak poľnohospodárskymi výrobkami, jednak zrejme remeselnými, takže tu na samotnom tom sídle veľmoža neboli zistené nejaké stopy remeselnej výroby a podobne, čiže bolo to len taký vyslovene správne, vojenské, také strategické teda sídlo opevnené pánske. Čiže neviem toľko toho. Sú potom z medzivojnového obdobia. No, tu sú niektorí významní hostia, ktorí navštívili piešťanské kúpele aj v tom medzivojnovom období, okrem iných, teda pokiaľ ste aj z Čiech, vás možno bude zaujímať, že chodil sem teda už spomínaný profesor Karel Domin alebo aj Alfons Mucha, vyzeral teda v tom roku 1933. Pravda, že za socializmu nesmeli byť tieto veci vystavené, alebo nesmela byť expozícia venovaná Štefánikovi, takže bola obnovená vlastne až po roku 1933. No bol rodákom z nedalekých Košarísk, viete teda určite, že zahynul počas návratu z Talianska, teda bola to taká tragická smrť, jeho lietadlo sa zrútilo nedaleko Bratislava, alebo nedaleko dnešného bratislavského letiska, alebo Ivanky pri Dunaji. No tu si môžete pozrieť aj reprodukciu, máme originál, ale reprodukciu takéto zaujímavej fotografie poslednej pred odletom vlastne z toho letiska v Taliansku. Štefanik je teda ten pán uprostred tej skupiny ľudí vlastne v tej kombinéze leteckej. No, je pochovaný spolu s dvoma talianskými pilotmi pod monumentálnou mohylou na vrchu Bradlo nad rodnou obcov Košariska. Viete, že teda mohyla bola postavená podľa projektov významného slovenského architekta Dušana Jurkoviča, ktorý teda pôsobil aj v Čechách, projektoval budovy v kúpeloch Luhačovice, projektoval napríklad niektoré vily v Brne, pôsobil teda aj na Slovensku a je taký významný predstaviteľ ako architektonickej tvorby 20. storočia. Sú tu takisto plagáty k prvej svetovej vojne, k légiám, československým légiám, teda vo Francúzsku, v Taliansku a v Rusku. Piešťanský kroj, ja vám poviem niečo k typickým znakom piešťanského kroja. Toto je teda konkrétne sviatočný kroj, okrem toho teda poznáme pracovný a obradový. Čo sa týka obradového odevu, tak k obradovému odevu to je teda svadobný kroj. Tak máte tu možnosť vidieť svadobnú planku, ktorá sa teda dávala na hlavu, svadobné mašle, tie sa dávali pod vrkoč a svadobný náramok, ten sa dával samozrejme na ruku. Čo sa týka mužského odevu, tak ten bol zhotovený zo sukna, takisto nohavice ako aj vesta alebo zrcel. Čo sa týka výšivky, výšivka bola pri mužskom odeve sústredená teda v časti medzi ramenom a lakťom. Konkrétne pri piešťanskom type výšivky je to výšivka na veľké dierky. Tá je taká typická pre piešťany. Čo sa týka farebnosti, tak je to žlto-oranžová výšivka. V piešťanom žltá nazývaná aj sírková a oranžová nazývaná aj žerava. Čo sa týka obuvy, tak na okolí piešťanov, alebo teda v tejto oblasti sa nosili výhradne čižmy. To znamená, že aj na sviatok, aj na bežný deň sa nosili čižmy. Pokiaľ pracovali, tak pracovali na poli, aby si teda nohy nezničili, lebo nemohli si samozrejme na pole jesť v čižmách. Tak nosili buď onuce, to boli také akože látkové, omotané zo zbytkov a pomotali si nohu, alebo nosili tzv. Pantofle, to boli kožené také ako keby našupovači do panov. Takou zaujímavosťou je, máme tu vystavený vizuvák na tie čižmy, pretože tie čižmy boli také veľmi tvrdé a pomerne ťažko sa vizúvali, takže pomocou toho vizuváku si tie čižmy vizúvali to takým spôsobom, že vlastne preto si zachytili do tej vidlice, druhou nohou si pristúpili ten stupák a pomocou toho si tú čižmu vlastne vizuli.
Zaujímavosťou je aj kožuch, ktorý sa nosil samozrejme v zimnom období, konkrétne toto je kožuch ženský. Ten sa vlastne zdobil tak, že sa aplikovali kožené nášivky a tie sa potom rozdobovali výšivkou. Ten kožuch, vlastne tie cípy, ktoré boli tuto vpredu, sa vyhli a zapli sa na gombičky na tej chrbtovej časti, aby vlastne vynikla aj sukňa, ktorú teda ženy mali veľmi zdobenú, tak máte možnosť tú sviatočnú vidieť práve tu. Znova je tam tá výšivka na tie veľké dierky. Čo sa týka odevu starších žien, tak staršie ženy už samozrejme nechodili v takom farebnom odeve ako tie mladé, tak potom nosili čiernu sukňu, máte možnosť vidieť tu. A tá výšivka znova zostáva výšivka na veľké dierky. A už teda nie je farebná, ale je biela. Zaujímavosťou pri tej piešťanskej výšivke je, že sa tam vkladali také háčkované kolečka, tým sa hovorilo, že gátry. Tie máte možnosť vidieť tuto, vždycky vložené v strede tej výšivky. Každý ten gáter mal väčšinou teda iný vzor, takže to je taká zaujímavosť. Čo sa týka bežného života, tak samozrejme bolo treba tie odevia nejakým spôsobom čistiť. Na toto čistenie sa používali piesty, taký bežný máte možnosť vidieť tu, ten sa teda bežne používal a potom sú tu piesty také veľmi zdobené, buď teda vyrezávané alebo vyleptávané, dozdobené niekde aj teda zrkadielkami, sú to tzv. Dary lásky. Dary lásky pretože žena keď sa zasnúbila alebo slúbila sa mužovi, tak dostala od neho takýto piest na pranie a on od nej dostal vyšívanú košelu. Samozrejme, že s takýmto piestom potom ona neprala, ale mala ho vystavený niekde teda v izbe. Čo sa týka obradového folkloru, tak zástupcami toho obradového folkloru sú rabkáče a klepáče. Tu je rabkáč, dole je vystavený klepáč. Tie sa používali v čase Veľkej noci, keď boli zviazané zvony. Vlastne hovorilo sa, že zvony odleteli do Ríma, tak aby ľudia vedeli, koľko je hodín, tak práve na ohlasovanie času sa používali takéto rabkáče a klepáče. A samozrejme, že to súviselo aj s vyháňaním negatívnych síl z dediny. Takže práve takýmto spôsobom sa ten čas ohlasoval. Môžeme sa presunúť do tej ďalšej časti, radšej kožušiny. Je tu vystavená taká zaujímavá palica, tá teda slúžila nielen na podopieranie, alebo teda na oporu, ale bol to aj teda taký statusový znak, teda že čím viac bola tá palica zdobená, tým vyšší status mal ten človek v spoločnosti. Táto palica je stignovaná rokom 1882, čiže pomerne stará, je tam aj označenie toho majiteľa. A väčšinou na tých paliciach boli také motívy, že ten človek, keď chodil na púte, tak vždycky na každej tej púti si nejaký ten motív zachoval buď v pamäti, alebo si odnesol nejaký obrázok a potom ten si dal viesť do tej palice, takže postupne vlastne tá palica vznikala, hej, nemuselo to byť naraz. Tá fajka, to je trojdielna fajka, je to taká zaujímavá, že tá sa... Ani nie, tá sa postupne vlastne naplnila, ona sa postupne zapalovala, čiže keď sa minula v jednej tej nádobe... Automaticky. Áno, tak ušetril čas. No, patent. No, v tejto časti máte možnosť vidieť, táto je venovaná teda krakovianskému odevu. Je to vlastne podtyp piešťanského typu odevného variantu. A odlišuje sa už teda farebnosťou, nevyskytajú sa len tie dve farby, ktoré som spomínala, teda žltá a oranžová, ale vystupujú už aj zelená, modrá a ružová. A samozrejme aj tá výšivka už je iná. Konkrétne tuto je to výšivka na malé dierky, tá je taká typická pre krakoviansky odev. No a čo je ešte typické pre tento odev je paličkovaná čipka, dokonca do dnešnej doby sa tá paličkovaná čipka sa tam skladuje. Tá sa vkladala buď teda do okrajov sukien, v tomto prípade to teda nie je, ale na čepcu. Tam bývala teda výrazne tá paličkovaná čipka. Tie cípy paličkované čipky boli vložené vlastne a tvorili okraj tej čelovej časti. Vždycky tých cípov bol nepárny počet, aby vlastne ten, ktorý je mimo pár, vychádzal na stred čela. Čo sa týka sviatočného odevu, tak na sviatok si dávali ženy ešte na ten červiec tylové šatky. Tie tylové šatky máme vystavené tu. Buď boli teda zdobené výšivkou, alebo neboli zdobené vôbec. Znova teda buď kupovali ich na trhoch a dozdobili si ich buď doma, alebo teda tie, ktoré to nevedeli, alebo sa tomu nevenovali, nemali na to čas, tak si kúpili už také vyšité. V tejto časti máte možnosť vidieť odev staršej ženy. Možno niekomu by sa zdalo, že je to odev smutočný. Nie je to však pravda, pretože do konca 19. storočia bola za smutočnú farbu považovaná farba biela, nie čierna, ako by sa možno na prvý pohľad stalo. Je to už tzv. Prechodný typ odevu. To znamená, že už nevykazuje typické
typické znaky tradičného odevu. To znamená, že už na tej kancelárke alebo teda na tom kabátiku nie je vyšívka, ale sú tam rôzne aplikácie. Konkrétne to je to šumiačka, to je vlastne tá stúžka, ktorá je našitá okolo teda gombíkovej časti a kúpovaná krajka je vlastne okolo celého okraja. Vreciek a samozrejme okolo spodného okraja. V tejto časti máte možnosť vidieť pracovný odev. V rohu je to teda pracovný odev muža. Takou zaujímavosťou je, že ten pracovný odev je vyšitý červenou farbou. Tá súvisí s poverou, teda že červená farba má ochraňovať pred negatívnymi silami. To znamená, že keď oni vyšli z tej dediny, tak potrebovali byť určitým spôsobom chrániť, tak práve to červenou farbou sa chránili. To možno poznáte, že bábetkám sa dáva do kočíka niečo červené, aby ich nikto neuriekol, takže to vychádza práve z tejto povery. No a tuto je pracovný odev ženy, znova sú tam teda zachované tie atribúty, teda je to vyšívka na veľké dierky a modrá farba, ktorá bola typická pre piešťany. Takým typickým pracovným nástrojom pre mužov boli samozrejme okrem iného vidly a pre ženy to boli hrable. Zaujímavosťou je, že tie hrable mala každá žena poznačené. Buď to bolo nejakým obrázkom, je to aj teda v tomto prípade, len to nie je vidno, je to z tej spodnej časti, alebo nejakými iniciálmi. Tak keď sa zišli viaceré ženy na tom poli, teda by sa tie hrable poznali. To bolo takto zabezpečené. Tuto máte znova vystavené tie tylové šatky, ktoré som už spomínala a konkrétne toto je detský odev. Už teda také staršej slečny, ktorá sa už teda do toho kroja obliekala, pretože malé detičky nosili len také jednoduché balonené košielky a potom z tých odevov, ktoré už ženy nenosili, že boli obnosené, tak sa potom prešívali tým slečnám už na taký ako keby kroj, hej, ale ešte to nebol ten typický kroj. Posunieme sa ďalej, tuto máte možnosť vidieť, ešte tuto môžete zostať, ja vám hovoriť k tej paličkovanej čipke. Tá sa zhotovala na takomto valci, ten valec sa nazýval baba. Buď sa to teda zhotovalo pomocou takýchto jednoduchých paličiek, alebo potom tu máte hore aj také veľmi zdobené. To samozrejme súvislo aj s majetkovým postavením tej ženy, že aké paličky si mohla dovoliť, alebo akého zručného manžela mala. Pokiaľ mala zručného manžela, že jej dokázal tie paličky zhotoviť aj takéto zdobené, tak to nebol problém. V tej stredovej časti máte možnosť vidieť putné plachty. Tie sa používali teda v čase pôrodu, keď žena rodila, tak vlastne zakrývali ju ako keby záves od stropu až po zem a vlastne po dobu, kým nešla na vácku. To bol cirkevný obrad, ktorý bol zachovaný do 60. rokov 20. storočia. A vlastne týmto obradom sa žena očistila. Oni verili teda, že pokiaľ nebola očistená cirkevne, tak bola ako keby mala niečo negatívne v sebe, hej. Pokiaľ dieťa nebolo pokrstené, samozrejme, tak touto putnou plachtou bola vlastne zakrytá v tom kúte izby. No a samozrejme, čím skôr nastúpila do pracovného procesu, tým lepšie, pretože vlastne pokiaľ rodila alebo bola tesne po pôrode, tak ona na tom vlastne hospodárstve chýbala, čiže tá pracovná sila bolo ju potrebné nahradiť, takže ona čím skôr išla do práce, tým bolo lepšie. A znova tu vystupuje tá červená výšivka, tá vlastne bola znova kvôli k tej ochrane toho dieťaťa a samozrejme aj matky. Teraz sa môžeme presunúť k domčeku. V tej stavbe, aby sme tam nerušili, tak toto sa pochopili. Takže v tejto stavbe vám poviem toľko, že je to tradičný trojpriestorový dom. Niekedy naozaj stál v starých Piešťanoch, kde vlastne bola taká typická ulica, ktorá bola tvorená dvoma radmi domov v tomto štýle. To znamená, trojpriestorový teda bol zložený z izby, to bola tá najväčšia miestnosť, pitvora, ktorý je tá vstupná miestnosť, ktorý je vlastne predelený ako keby umelo s čiernou kuchyňou a komora, tá bola vlastne tým tretím priestorom. Najväčším priestorom teda bola izba. Čo sa týka zloženia alebo zariadenia tej izby, tak v tomto vnútornom rohu to budete mať možnosť vidieť, stojí pec. To bolo vlastne základné výhradné teleso. Diagonálne oproti peci stojí stôl. Stôl bol postavený v kultovom kúte. Tento názov vychádza z toho, že vlastne v tomto kúte sa sústredili všetky pozitívne sily toho domu. To znamená, že okolo stola boli vystavené rôzne sakrálne predmety. Väčšinou to boli podmalby na skle s rôznym náboženským motívom.
V neskoršej dobe, keď teda vznikla fotografia, tak tu mali vystavené fotografie svojich rodinných príslušníkov a keď mali nejakých príbuzných alebo známych v zahraničí, tak si tu vystavovali rôzne teda pohľadnice alebo karty, ktoré im títo známi vlastne poslali. Takže všetko pozitívne, ktoré v tom dome bolo sústredené v tomto kultovom kúte. Okrem toho teda tu stál stôl, okolo ktorého sa vlastne odohrával celý život tej rodiny a lavice a stoličky. Oproti stolu bola postavená posteľ. Táto posteľ slúžila výhradne pre gazdu a pre gazdinu. Všetci ostatní členovia rodiny spávali, teda pokiaľ to boli malé deti v kolískach, na peci samozrejme. Pokiaľ to už boli starší členovia rodiny, tak bolo bežné úplne, že spávali v lete, a pokiaľ im to za počasie dovolalo, tak spávali na lúke, niekde v senníku, v slamníku. Pokiaľ im to počasie nedovolalo, bolo zima, tak spávali aj pri dobytku. Pokiaľ do domu prišla nevesta, tak sa v komore, to je tá tretia miestnosť vlastne, zhotovili pre týchto mladomáželov také ako keby lehátka, vypletané, to jedno máte možnosť vidieť potom v tej izbe. A vlastne títo mladomáželia sa potom presunuli do komory, ktorá aj naďalej vlastne slúžila na uskladnenie tých základných potrieb, ktoré v tej domácnosti boli potrebné, to znamená všetky zásoby. V týchto komorách boli umiestnené takéto súseky, alebo nazývali sa aj strovné truhly. V týchto truhloch boli umiestnené vlastne všetky zásoby, ktoré tá rodina potrebovala mať blízko pri sebe. To znamená múka, žito, rôzne strukoviny, ktoré teda boli potrebné v tej kuchyni, aby sa im tam samozrejme nedostal rôznych hmyz a škodcovia, pretože na tom hospodárstve boli aj potkany a myši, bolo to úplne bežné, takže potrebovali tie potraviny chrániť určitým spôsobom. Takže práve v takýchto strovných truhlách to mali položené. Čo sa týka tej čiernej kuchyne, tá vlastne vznikla umelým predelením toho vstupného priestoru pitvora. Ten názov čierna kuchyňa vychádza z toho, že tam nebol dostatočne vyriešený odvod tých spalín, ktoré vznikali pri varení, takže tie steny, keď nazriete donútra, boli čierne. Čiže vlastne z toho vychádza ten názov čierna kuchyňa. Čo sa týka konštrukčných častí toho domu, dom je postavený z nepálenej tehly, ktorá vznikala alebo robila sa tak, že sa vlastne do takých foriem nabilo bláto, ktoré bolo spojené s rôznymi pilinami, odpadmi z nejakých látok, ktoré boli natrhané, aby to spevnili. S trávou to sa vlastne v tých formách vysušilo a potom sa tá tehla vlastne tradičným spôsobom ukladala. Čo sa týka strešnej krytiny, pretože sme v poľnohospodárskej oblasti, tak samozrejme je to slama. Tá slama bola ukladaná takým spôsobom, že sa ukladala klasom dole. Je pomerne hrubej vrstve, takže tým bolo zabezpečené to, že tá strecha nepretekala. Základ tej strechy alebo krov tvoria samozrejme drevené trámy a na tie výplety sa používalo vrbové prúty, ktoré sa v našej oblasti konkrétne teda pri Váhu aj výhradne teda na toto pestovalo. Samozrejme aj na rôzne košíky a podobné teda užitkové predmety, ale to hrubé prútie sa používalo práve na vypletanie takýchto podkladov. Môžete sa ísť pozrieť donútra, ja počkám a potom budem pokračovať. Áno. A rok toho sodáša väčšinou. Sú tu teda rôzne svetinočky, ktoré vyseli. To je vôbec. To rýchlej než ja. Ale väčšinou to mám. Vy našli knih tlač. Ukaž mi to. Hezky. Ten hrot, tak oklepať o to, aby si ti tam nerobil hneď maxu. To dá. Tak to a veľmi hlboko nezmáčajú, potom budeš mať na škotia. Sa páči. Tak by to prakticky do rána otočili se zetiama. No to taky, tam ty dělat v Olomouci, nebo někde v Olomouci. To tak pomalšie a správne pritlačí. Keď sa moc pritlačí, tak ti to spraví takú silnejšiu čiaru, alebo až maxku, keď zase slabúčko to nepustí. No pomalšie, tak vidíš, že koľko im to trvalo. Nedobehnem si teda, tak pomaličky písať. Veľmi tak jemne pritláčať. Urobila čiaru, ale aby to...
aj, lebo ten pergament bol veľmi drahý, aj toto vlastne listy na ľudia na kráľovstve, bežne sa na pergamente písalo a oni, aby tam čo najviac toho písali, tak sa skracovalo. Keď slova, si nebola skrátka, tak bola taká fajočka, že tam označovala skrátka. Máme to podaří. Tady někde bude ten kamen, nebo? Áno, áno. Tu aj cere. To blízko je. Je vlastne prešpikované tou sírnou vodou. To je to, co piješ. To sa nepije, na to sa dáva na klouby. Zabalia. Samozrejme, to už je modernejšie, toto je len taký starší jeden, už sa nepoužíva, ako vidíte, alebo minimálne sa používa, to už majú kúpené vo vnútri síto, ale tu vlastne prechádzala, na druhej strane zase je váh, to vidíte na ostrove, a tie pramene niektoré vybierali vlastne v tom, cez to bahno vážske a tamto vlastne tak sa ťažilo, originálne starých časov, to vážske bahno sa bolo väčšivé v tom, kde sa to vlastne ťažilo z toho dna tej rieky a prichádzalo sa na tej klby. No. Oni to potom odhradili a potom si urobili vlastne takéto zrecie bazény viacej. Tento je taký otvorený, že to vlastne môžeme vidieť, jak to celé je to bahno. Takže si můžu chytit jednoho půlce, tam jich je milion. Tam jsou i želvy. Aj moji, keď boli vajíčky, tak to musel... Začali tak namyslet. Se mu podarilo. Tam je to želva. Podívej se. Než na to prišli, jak tie filmy, a to devítko... Škoda je málo svetla. Ja celka, keby bolo, by tie farby vynikli viac. A je paráda. Někdo přišel. Teraz. To je právě tohle. Ne. Ale ano, Gáby. To tak. No, tak. Já to tam. No tak rozevři. Tak ho nedráží tak jiné. Je to vytáhnu. Tak se snaží. To je ten drahý.